zase som sa tam nevošla. Nebojte, opravíme vám všetko. Klasicky ako vždy. Takto sa to naozaj nedá. Zavolám si pomoc. Skvelé, opravia mi kabínu a zaškolia ako profesionálne lakovať autá. Kabína dostáva nový život. Tomu hovorím profesionálny prístup. Kvalitné vybavenie a presné odtiene farieb. Je to ako nové, ďakujem. Zlepšila sa kvalita práce a aj práca prebehla rýchlejšie. Tovar mi príde aj niekoľkokrát denne. Poradia mi s odtieňom farby, materiálmi aj s lakovacou kabínou. A šéf, ten si konečne môže dať v kľude kávu, pretože veľké Q mu pomôžu so všetkým. Ak chcete tiež modernú a spoľahlivú lakovňu, neváhajte a obráťte sa na tým LKQ. Pomôžeme vám s vybavením, materiálmi a každodennou prevádzkou. LKQ, váš partner aj pre lakovanie.